Nie je to úplne dokonalé, ale verím, že pred kardinálom sa nestrápni. Robili sme, čo sme mohli. Tak si to pozrime. Líza, môžete? Fantastická premena. Adelka, a to všetko vy sama? A teraz konverzácia. Opýtajte sa niečo. Čo? Čokoľvek. Je podľa vás potrebné pomáhať aj ľuďom, ktorí o pomoc nestoja? To je vec názoru. Výborná odpoveď. A ste si istá, že dokážete zvládnuť celú problematiku aj komplexnejšie? To je vec názoru. Čože? To je vec názoru. To je jediná veta, ktorú sme ju dokázali naučiť. Je to taká univerzálna odpoveď. Keď to nebude sedieť? Tak sa bude iba usmievať. Takže všetko v cajchu, hej? A kedy dostanem ten svoj liter? Liter? Slečna požaduje za svoje eskortné služby 1000 eur. Co teraz? 500 potom.